Ja očakávam od pána premiéra Odora, teda budúceho premiéra Odora, ak sa tak stane, že povie nám pravdu. Možno to by bol ten jeho prvý krok. Kedy nám všetkým čierno na bielom ukáže ten obraz Slovenska. Ako to vyzerá s našimi verejnými financiami, ako to vyzerá s nejakými strednodobými a vecami, ktoré nás čakajú a neminú, ak sa dneska nezačneme hýbať a robiť tak o 10 rokov máme závažný problém. Možno by bolo najlepšie, keby tá vláda nám ukázala tú skutočnú realitu, kde sa to Slovensko dostalo, v akých vážnych problémoch je, aby to zatriaslo nielen politikmi, ale možno aj ľuďmi, aby sme zistili, že tá realita je možno ešte krutejšia, ako sa to snaží táto odchádzajúca vláda maskovať. A možno potom opäť, to by mali byť potom témy politických strán, ako riešiť tieto závažné problémy. My v Hlase si robíme svoju politiku zameranú na človeka, nie na Roberta Fica. Robert Fico samozrejme útočí na všetky strany, pretože on cieľavedomo ide vyberať 0,5% tam, kde vidí. A keď vidí u nás nejakú možnosť, tak samozrejme to robí. Veľmi sa potom ale ješitne správa, keď náhodou mu vrátime úder my. My keď ho pokritizujeme raz za mesiac, tak je hneď rozhorčený na tlačovkách, už nevie to prežiť. Hoc on nám dáva údery každý týždeň, hlas bijú aj z jednej strany, aj z druhej strany. My vydržíme a pôjdeme stále, som presvedčený, s líniou jednej slušnej, dobre pripravenej odbornej politiky a my sa nedáme vtiahnuť do týchto bojov extrémnych ani napravo, ani naľavo. Hoc niekedy možno na tom strácame, možno nie sme takí v ten daný moment buričky a to, ale ja stále verím, že na Slovensku potrebujeme pokoj a kľud a to chce hlas ponúknuť a preto chce byť hlas jedinou alternatívou jednej slušnej, dobre pripravenej a skúsenej politickej alternatívy. Ale slovenský priestor života je v Európskej únii. Aj v rámci obrany kolektívny orgán NATO, kde si musíme plniť svoje povinnosti a svoje záväzky si plniť. Na druhej strane hovoríme, že buďme ale tí, ktorí spolu kreujú politiku týchto organizácií. Tak ako je to so suverenitou Slovenska v týchto štruktúrach? To znamená, že Slovensko má byť, ako viete, nám patrí tam rovnaký hlas, ako patrí Nemecku alebo Francúzsku na zasadnutiach rady. Preto premiér slovenský budúci bude musieť zase, tak ako sme to robili aj my v minulosti, aj ja, aj predchádzajúci premiéri, vždy povedať, neexistuje, že príjmete na úrovni premiérov také rozhodnutie, ktoré významne poškodí záujmy Slovenskej republiky a záujmy Slovenskej republiky. A my nemôžeme byť len pasívny príjmateľ, čo nám z Bruselu odkážu. My máme spolutvoriť ten názor Bruselu. A vtedy robíte suverénnu, ale dobre orientovanú zahraničnú politiku. Samozrejme, že nás čaká. Ale to nie dnes. A treba ľuďom povedať pravdu. Keď sa situácia na východ od nás ustáli, keď dojde k nejakým mierovým rokovaniam, keď sa skončí táto hrozná vojna, logicky si znovu budeme musieť hľadať nielen my, ale celý západný svet cestu do Moskvy, do Pekingu a ďalej. Veď jednoducho nemôžeme zostať otočený chrbtom k jednej veľkej časti sveta, kde pomaly bude žiť tretina obyvateľov alebo polovica obyvateľov tohto sveta. Takže z tohto pohľadu áno, ale hlas má v tomto veľmi jasno. A jednou aj z podmienok nášho vstupu do akejkoľvek koalície bude nespochybňovanie našeho zahranično-politického ukotvenia Slovenskej republiky. Slovensko je malá krajina. Jednoducho to treba si povedať pravdu, malá otvorená ekonomika, ktorá keby sa dnes chcela hrať na nezávislú, tak je zlikvidovaná za chvíľku. Tak ale vidíme, čo sa deje napríklad so spaľovacími motormi, aj keď to, o tom sa vôbec nechcel diskutovať, ale už keď hovoríme o Európskej únii, naša otvorená ekonomika je práve zameraná na automobilový priemysel, čo bude po roku 2035. Ale práve preto vám hovorím, keby sa Slovensko tam správalo suverénne a neskláňalo tam hlavu, ako to robil Eduard Heger alebo Budaj dokonca ako minister, tak by jednoducho slovenská vláda to zablokovala a dnes by také rozhodnutie nemohlo vôbec existovať. Hotovo. Áno. Viete, potom ešte sa možno raz vrátime v tejto relácie do toho, ako hlasujú naši poslanci z Európskeho parlamentu, ktorí častokrát hlasujú proti záujmom Slovenskej republiky. To si ešte všetci pozrieme a odporúčam aj ľuďom, aby si to pozreli, ako hlasujú poslanci za jednotlivé strany v Európskom parlamente, kedy poschvaľujú blúdy a vôbec si nehája slovenský záujem, ale len ich frakcie. A to je tá to je, politika, to je ktorá... princíp Európskej únie. Samozrejme, lenže aj tam viete argumentovať a vystúpiť a brániť. Viete, ako keby zabudli, naši ľudia radi majú úspech, ako keď nás potlapkajú v zahraničí, ale mne sa viac páči a ja som vždy presadzoval politiku radšej byť v zahraničí rešpektovaný, ale brániť záujmy Slovenskej republiky. Som veľmi rád, že tá naša snaha priniesla konečne ovocia. My sme celý čas od vzniku aj ten parlament vnímali tak, že predkladáme len konkrétne návrhy zákonov, bolo ich skoro 50, ktoré riešia konkrétne životné situácie a reagovali na vždy nejaký problém, ktorý v spoločnosti bol, vždy s návrhom riešenia. Tak sa robí sociálno-demokratická politika. Nie len zvolávať tlačovky, len tárať, kričať, nadávať a urážať, ale aj niečo konkrétne urobiť. A tých 50 zákonov je našim dôkazom, že sme robili a robíme stále veľmi dobrú, štandardnú sociálno-demokratickú politiku. No. A teraz sa nám podarilo samozrejme pomôcť seniorom zvýšením poplatku za rekondičný pobyt, dotáciu z 50 na 100 eur, lebo za 50 eur si už nemôžu dovoliť ísť nikde. Aj za 100. Za 100 eur to bude tiež nie korektný. Taká sláva, ale aspoň ano. Sme to zdvojnásobili. Som veľmi rád, že predtým sa podarilo nám, práve vďaka nám, odmraziť minimálne dôchodky, že sa podarilo zaviesť
mimoriadnú valorizáciu, keď znovu budú rast ceny, nie len raz za rok, ale už aj v priebehu 1.7. Žiaľ, na návrh SAS až od budúceho roka. Ešte sa to snažíme zmeniť, uvidíme, či sa to podarí tento rok. No, a samozrejme sme potrebovali riešiť aj rodiny s deťmi. Štát samozrejme žiada a vyžaduje aj to aj správne, aby detičky predtým, ako idú do školy, najprv išli na predškolské vzdelávanie, lebo potom už idú pripravené do tých tried a nemusíme robiť nulté ročníky a neviem čo všetko. Lenže tým, ako náhle prikazuje deťom od určitého veku mať povinnú predškolskú výchovu, tak sa nám zaplňajú miesta v škôlkach. Mesta a obce zatiaľ nie sú schopné kapacitne poňať všetky deti, ktoré majú záujem byť v materských škôlkach. A preto nemôže byť nejaký rodič potrestaný tým, že štát si nesplnil svoje úlohy, nepomohol mestám a obciam cez plán obnovy a cez eurofondy za posledné 3 roky dobudovať čo najviac materských škôlok. Tak sme povedali, že matka, ktorá nemôže umiestniť dieťatko do školy, hoď aj musí, alebo jednoducho chce a nie sú tam tie kapacity, aby keď dostane potvrdenie od riaditeľa tejto škôlky, že nie je prijaté v tej danej spádovej oblasti, že nie je miesto, môže si požiadať na príslušnom úrade, tak ako dnes, na tom istom, kde poberá rodičovský príspevok, aby ho naďalej mohla poberať. To je vo výške dnes pre pracujúcu matku, ktorá predtým pracovala pred porodom, je to úroveň 400 eur aj niečo. Takže tým pádom vlastne štát sa musí jej takto odmeniť za tú svoju neschopnosť alebo chybu, že jednoducho chce a núti dávať deti do škôlok, ale vytláča iné deti von. A kým sa tieto mestské škôlky nedobudujú, tak jednoducho matka musí od štátu dostať kompenzáciu, lebo si nevie, ako keby ani naplniť svoju povinnosť, respektíve nemôže sa ani naspäť vrátiť do pracovného života a je odkazaná na tú starostlivosť o deti.